A ja mám už aj tú tretiu vakcínu, ten booster, lebo som veril, že akože vyhráme a porazíme tú koronu a už nebude, a už konečne budem môcť vo výťahu mačkať gombíky jazykom. Ako to všetci robíme, ne? Ale nesme ešte vonku, keď si niekto zakašle vedľa mňa vo výťahu, ja mám v momente paniku, že dostanem to. Prečo neexistuje na telefóne, že šazam na zakašľanie? Nech to spoznám, by som vedel, čo to je. Akože možno, že sa ten človek dusí. Ja neviem.